question. Yeah. Am I sexual? Yeah. Am I everything you need to be? Come on, come on, come on. Everybody. Yeah. Rock your body. Yeah. Everybody. Rock your body right. Hovorím, že má to na pozerané kamery. Come on! Just got it going on again. Ešte raz všetci. Am I reaching out? Priatelia, o 5 minút prvý dnešný host, tak potrebujeme, aby sme vás počuli, aby ste si to užili, lebo toto sú prvé narodiny We Will of 90s, toto je Bratislava, toto je Handarena, toto je LCA, toto je Gogo, a toto sú ľudia, hoj! Priatelia, po tejto pesničke, prvý dnešný host!